krát. Som áno, neskorší nástup na sezónu, prišli mi neskoro veci, skladal som motor na novo. Podarilo sa mi to spraviť, odbrzdiť, som spokojný, prišiel som sem vlastne so zámerom auto otestovať, rozjazdiť sa do sezóny a čo ešte stihneme, tak ešte pôjdeme určite. Gratulujeme. Rozbehol som sa, aj časy o tom svedčia, ale hovorím, hlavný zámer toho bolo rozjazdiť sa, otestovať auto po repase nového motora, v podstate pripravený na sezónu sme, aj keď už je polovička sezóny za nami, ale som spokojný veľmi s týmto víkendom. Dobre sme si to užili, počasie našťastie prijalo, bez dažďa, všetko šlapalo ako malo celý tým, takže ďakujem týmto aj reklamným partnerom, aj kolegom, ktorí ma podporujú, aj všetkým fanúšikom. Pozdravujem.